Bolo to úplne o voľačom inom ten životný štýl, vôbec som tam necítil žiadny stres, naháňanie ani nič. Išli sme na križovatke, pozerám, že prečo stojíme na križovatke, nestali sme preto, lebo tam bolo červená alebo niečo, ale cez cestu išiel chameleón. Takže Lukáš, som veľmi rád, že si privítal naše pozvanie do Librum Talks, pretože sme veľmi radi, že ťa tu máme ako človeka, ktorý je veľmi zaneprázdnený. Predsa full-time manažer, ktorý častokrát pracuje aj 10-11 hodín a napriek tomu si nájde čas pre svoje hobby, ktorým je cestovanie. Tak táto kombinácia sa nevidí až tak často a práve o tvoje skúsenosti vzhľadom na to, že máš pocestovanú veľkú časť sveta, tak tie tvoje skúsenosti by sme chceli priblížiť aj našim poslucháčom. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Veľmi si to vážim a verím, že môžem poskytnúť možno nejaké zaujímavé informácie, ktoré sa ozaj ľuďom zídu a možno si užijú tento rozhovor. Takže tak. Ja by som začal tak z opačného konca, ako sme sa rozprávali napríklad naposledy, a začal by som takou otázkou, že ktorá krajina v tebe zanechala takú najhlbšiu stopu a že čím si ťa získala? Ťažká otázka, možno hneď na úvod, pretože mám pocestovaných naozaj veľa krajín, ale asi Afrika. Afrika je podľa mňa krajina, ktorá je proste jedinečná, ktorá je iná, nemáš ju s čím porovnať, je to proste taká šoková terapia, by som povedal, že môžeš pozerať o tom rôzne videá, môžeš si o tom načítať, pozerať si mapy, fotky, čokoľvek, ale až keď to vlastne pocítiš na vlastnej koži, tak zistíš, že o čom to je. A pre mňa to vlastne to cestovanie je o tom, že možno nepočúvať názory alebo myšlienky, alebo to, čo hovorí niekto iný, ale ísť sám vyskúšať to na vlastnej koži a spraviť si taký vlastný názor. Čiže Afrika bola pre mňa iná a tá vo mne zanechala ozaj najväčší dojem. Vážne. Počul som aj taký názor, že s Afrikou sa veľmi tak ťažko lúči, že mal si niečo také podobné aj ty? Ja som bol v Afrike asi 16 dní, 18 dní, plus mínus. Bol som v Ugande, Tanzánii, v Kenii, vlastne Tanzánia aj Zanzibar. A akože ja som po 2 dňoch, čo som bol v Afrike, som povedal, že tam ešte prídem. Proste to bolo to šokové, bolo to iné, tí ľudia boli fantastickí, to bola taká autenticita, to bola proste radosť zo života, taký iný vibe, keď tam prídeš, ktorý ti hneď povie, že aha, že tuto je život asi o čom inom. Hej? A to ma tak zaujalo a to mi tak vnúklo takú energiu, takú životnú myšlienku, proste, že áno, že sa hovorí, že nie koľko jazykov poznáš, toľkokrát si človekom, ale že možno koľko krajín si navštívil, toľkokrát si človekom. A to mi povedalo, že áno, že to cestovanie je ozaj úžasná vec a v tej Afrike to bolo také, že áno, určite sem ešte prídem a za tých 18 dní som tam spoznal toľko ľudí a tí mi dodnes píšu a bol som tam pred 2-3 rokmi, že kedy prídem zase. Takže tá Afrika bola taká úprimná a tá úprimnosť ma úplne dostala. Takže áno, do Afriky by som ešte išiel. Tak každý v rámci takého svojho cestovania má nejaký iný cieľ alebo niečo iné, že čo hľadá. A v rámci také tvojej skúsenosti, kde podľa teba ľudia vo svete si dokážu tak najlepšie vychutnávať život a mať takú radosť zo života? Ja by som sa na to pozrel možno s 2 spôsobmi. Jedna vec je taká, že či si dokážeš užívať alebo vychutnávať ten život taký, ako je, že dokážeš byť šťastný, dokážeš sa tešiť z vecí, dokážeš si užívať všetko, čo je okolo teba. Hej? Alebo či to je prostredníctvom toho, že si môžeš dopriať, ja neviem, drahé jedlo, drahé oblečenie, drahé dovolenky, cestovať, využívať proste nejaké tie možnosti toho sveta, ktorý je vlastne teraz. Čiže je to taký dvojaký pohľad, ale zase možno sa vrátim k tým, nie že rovno k Afrike, ale k tým chudobnejším krajinám, ktoré som mal možnosť vidieť a proste tam na tých ľuďoch, ktorí nič nemajú, dokážeš vidieť proste, že oni sa dokážu tešiť, dokážu sa radovať z toho života a radujú sa úplne z iných vecí a pritom nemajú proste nové oblečenie, nemajú častokrát čo jesť, nemajú častokrát kde bývať alebo nemajú nový iPhone alebo niečo také, ale ten ich pohľad na život a to, ako sa tešia z maličkosti a z drobností je inšpiratívny. To by som povedal, že inšpiratívny a je to hlavne v tých krajinách, ktoré sú chudobnejšie. Tam neriešia proste, že to, že teraz je stres, idem niečo rýchlo vybaviť, musím ísť tam, ľudia ma potrebujú, mám 5 zmeškaných hovorov, e-maily alebo niečo. Takže v týchto chudobnejších krajinách je to také viac o tom životnom kľude, o tom životnom šťastí, o tom, že si chcem užívať to, že mám pokoj, že je harmónia, že je rovnováha, že ľudia sú zdraví. Takže asi toto. A to môžem povedať, že v Afrike to také bolo, na Bali to tak bolo, bolo to v Kambodži to tak bolo. Proste tí ľudia boli šťastní, tešili sa a
tomto bolo také priateľské. To sa mi páčilo. Pridám napríklad aj svoju skúsenosť, že ja som mal to šťastie, že navštívil som Karibik a tiež som mohol vidieť, že tí domorodí ľudia jednoducho bavili sa tam hudbou, tancovali, že či už napríklad lovili ryby na mori, tak pustili si tam nejakú hudbu, tancovali, užívali si to, takže tiež asi možno také tie krajiny, ktoré ešte nie sú také zahltené informáciami a tým smogom. Tak... To si mi pripomenul jednu myšlienku normálne zimomriavky teraz, jak si to povedal, lebo keď som bol prvýkrát v Karibiku, sme boli na Panenských ostrovoch a to bola jedna z mojich, tak nie že z prvých, ale to bola taká akože exotika, kde som prvýkrát pocítil to, že možno by som chcel žiť niekde inde ako na Slovensku. Hej? Že keď som bol na tých Panenských ostrovoch, jak ty hovoríš, že proste teraz pristalo lietadlo na vode, hej, boli tam rybári, vylovili si proste jedlo, išli to spraviť vlastne k sebe do domčeka, bolo to úplne o voľačom inom ten životný štýl, vôbec som tam necítil žiadny stres, naháňanie ani nič. Išli sme na križovatke, pozerám, že prečo stojíme na križovatke, nestáli sme preto, lebo tam bolo červená alebo niečo, ale cez cestu išiel chameleón. Hej? A toto bolo prvé miesto v tomto Karibiku, ktoré mi povedalo, že možno nebudem žiť na Slovensku jedného dňa, že možno sa odsťahujem. To si mi pripomenul, ďakujem pekne. To sú také tie skúsenosti, si myslím, že na ktoré sa neoplatí zabúdať, alebo že treba si ich tak pripomínať, lebo dokáže vždy vyčariť tak ten úsmev na tvári. Takže to som veľmi rád. Načrtli sme také, že rôzne témy, že prečo navštevujeme krajiny a mnoho ľudí jednoducho chodí za takým oddychom, že chce jednoducho vypnúť, zresetovať hlavu a podobne. Navštívil si krajinu, v ktorej podľa teba tí obyvateľia vedia jednoducho, že najlepšie oddychovať, vypnúť a že má tú pohodu? Nemusí to byť, že krajina pre turistov nevyhnutne, ale skôr o tom, že kde tí obyvateľia tak dokážu vypnúť a nájsť si čas na seba. Samozrejme je zase rozdiel v tom, že keď som bol v nejakých azijských krajinách, keď vidíš proste tú dynamiku, jak proste ľudia pracujú, jak sa naháňajú od rána do večera, proste neustále pracujú a tam ako keby si videl, že tam není priestor na oddychovanie, že tam keby niekto, keď oddychuje, tak robí niečo zle alebo niečo nesprávne. A práve naopak, ja som proste človek, ktorý je zástanca nejakej rovnováhy alebo proste nejakého životného systému, kedy máš pracovať, máš aj oddychovať a proste máš aj si užívať proste ten život. Mne sa napríklad veľmi páčilo v Brazílii. V Brazílii sa mi páčilo, ako si ľudia proste užívali. A tam to bolo proste, áno, ľudia pracovali, ale po tej práci proste išli na pláž, tancovali salsu, pili caipirinhu, proste chceli surfovať, chceli ten život ako keby prežívať každú jednu sekundu, každý jeden deň, jak keby, čo keď tu napríklad zajtra nebudem, hej? Že tá myšlienka tam bola taká silná, že poďme si to užiť dneska, že nepoďme na party až zajtra, nepoďme s priateľmi na večeru až zajtra, poďme dneska, poďme teraz, poďme sa zabaviť, poďme si to užiť. Čiže to sa mi páčilo, možno tým, že Latinská Amerika, horkokrvný, neviem. A keď to zase napríklad porovnám napríklad s tou Ugandou, alebo s Kambodžou, tam to bolo veľmi podobné. Tí ľudia ako keby sa neponáhľali vôbec nikam. Nič ich netrápilo, nič neriešili. Či to spravia dneska, alebo zajtra, bolo to úplne jedno. Hej? To bol taký diametrálny rozdiel. Na Srí Lanke som išiel, chcel som ísť autobusom na inú časť proste toho ostrova, alebo Srí Lanky, a prišiel som na zastávku a už tam sedeli také dve dámy s kabelami, s kuframi, a tak som si sadol vedľa nich a pýtam sa ich, že kedy ide autobus. A oni mi povedali, že dneska. A ja, že jak to myslíte, že dneska? No, že dneska ide autobus. Ja hovorím, čo, za hodinu, za dve, za tri? No nič, sadni si, počkaj a dneska pôjde autobus. Hej? Čiže to bolo proste pre mňa zase úplne iné, že oni neriešili. Áno, toto mám urobiť, keď to nespravím dneska, no to spravím zajtra. A to je proste to jedinečnosti tých krajín. Áno, v inej krajine iná mentalita, tí ľudia úplne inak fungujú, inak si užívajú život. Zase v tej Srí Lanke to bolo tou pomalosťou, že proste sedím, dýcham, užívam si, aké to tu je. A neriešim, čo bude za hodinu kvázi. Ale v tej Brazílii, poďme dneska, poďme na party, poďme surfovať, poďme si dať caipirinhu, poďme si to užiť, lebo možno, že zajtra už nebude. To sa mi páči napríklad taký ten aktívny prístup k životu, lebo u nás je to častokrát taká predstava, že prídem domov po práci, vypnem, nebudem nič robiť, hodím sa na gauč, možno nejaká idylka na záhrade do hojdacej siete a ty si hovoril, že práve o tom športe, tom čase s tými inými ľuďmi a mňa to napríklad veľmi oslovilo v tom, že to sa mi napríklad páčilo. Ja poviem, že mňa to veľmi, nielenže oslovilo, mňa to inšpirovalo. Vlastne toto cestovanie a zažívanie týchto zážitkov s tými ľuďmi, alebo keď sa rozprávaš s tými ľuďmi, tak ti vlastne povedia o svojom živote.
A ja som tiež není zástanca toho proste, áno, tak každý sme iný, niekto má rád to, že si proste doma sadne, zapne telku, alebo ide googliť na internete niečo, alebo proste číta si. Áno, možnosti sú rôzne, ale ja som ten typ človeka, ktorý potrebuje aktívny oddych, ktorý potrebuje proste hlavu vypnúť z toho manažerského sveta, kde proste hlava mu stále šrotuje, stále telefonuje e-maily, potrebuje tú hlavu zamestnať do niečoho iného. Pre mňa to je proste nejaká aktivita, zaujímanie sa o nejaké nové veci, je to pre mňa šport, je to chuť sa proste ako keby spotiť, že proste vytvoriť proste nejakú energiu inú a inšpiruje ma to aj vo svete. Proste vidíš, že tí ľudia skoro ráno, o 5:00 som bol vo Fínsku som išiel proste do sály ráno, o 5:00 bola plná, hej, plná ľudí. Večer som išiel z mesta, proste ľudia, či bolo 10 hodín, 11 hodín, išli hrať futbal. Napríklad v Dubaji ma chalani volali, poď si zahrať futbal. Ja hovorím, však je 11 hodín večer. Hej, a oni, že však, ale teraz je konečne tak v úvodzovkách chladno, že teraz sa dá. Tak sme hrali futbal do 2:00 do rána a ráno sa išlo o 9:00 do práce. Hej? Čiže ja som zástanca aktívneho životného štýlu a myslím si, že je pre človeka veľmi dôležitý. Nadviažem práve na tie veci, ktoré si hovorili aj o tých športových aktivitách, aj o tej saune, ale z takého toho pohľadu zdravia, lebo u nás častokrát zdravie je vnímané ako niečo automatické a začneme sa o neho starať až v tom momente, keď ho strácame alebo cítime, že nám tečie do topánok. Zažil si ty napríklad nejakú krajinu alebo národ, kde by boli ľudia takí, ktorí sa vyslovene aktívne starajú o svoje zdravie? Ja si myslím, keď som navštívil tie severské štáty, ako bolo Švédsko alebo Fínsko alebo niečo, tam mám pocit proste, že tí ľudia ako keby to mali v sebe už zakotvené v tom nejakom DNA alebo proste v nejakom v tom svojom systéme životnom, že je to späté aj proste s tou prírodou, je tam okolo more, proste majú tam aj tú stravu, možno nejakú inú, že tí ľudia sú tam už od malička vedení a proste v sebe to aj majú, aby mali ten nejaký zdravý životný štýl. Hovorím, že v tých severských krajinách to bolo normálne cítiť z tých ľudí proste, aký oni mali ten životný smer, ako fungovalo, ja neviem, strávovanie v hoteli, alebo ako mali rôzne, ja neviem, billboardy, reklamy na uliciach, v mestách. Akože to bolo všetko viedlo k tomu, že áno, že starajte sa o seba, buďte zdraví, lebo to je to, čo potrebuješ. A keď si načrtol práve túto tému tých škandinávskych krajín, tak je to tým, že tí ľudia sú k tomu vedení, alebo je to to, že sa to proste dedí z generácie na generáciu? Nevieš, ako to tam funguje? Nie som si úplne istý, ale akože to vnímanie moje z tej krajiny alebo z toho, čo som sa aj dočítal, čo som sa dozvedel, tak je to také, že tí ľudia to jednoducho v sebe majú a tradujú to z pokolenia na pokolenie. Hej? Že tí ľudia vedia, že musia byť zdraví alebo mali by byť zdraví a snažia sa robiť pre to všetko. A prišlo mi, že to tak je správne. Hej? Že neriešia, že teraz mám spraviť niečo navyše, mám si dávať pozor na to, čo je, mám si dávať pozor na to, že ako sa o seba starám. Prišlo mi to tak, že toto je normálne a nepotrebujem sa do toho nejako nútiť. Čo si myslím, že u nás na Slovensku je to iné. Ľudia keby na to zabudali, že ako si ty povedal, že začínajú sa ľudia tomu venovať, až keď je problém. Že aha, zle sa mi spí, idem to riešiť nejako, hej? Alebo ja neviem, som v strese, som podráždený, začína ma niečo bolieť a začínam to riešiť až v tom momente a neriešim nič predtým. Nedávam si pozor na stravu, nespím dostatočne dlho, neriešim nič pre svoje zdravie v rámci nejakej imunity alebo proste nejaké prevencie, takže tak. Nedám, ja musím doplniť aj túto trošku svoj ten uhol pohľadu, lebo ako si spomínal, že ľudia to majú nejak zakotvené v sebe. U nás je niekedy ten pohľad na to taký, že čakáme, že niekto sa postará o naše zdravie, potom napríklad nadávame, že nemáme zdravotníctvo, ako by sme si predstavovali, alebo kvalitné potraviny, ako by sme chceli. Ale tam si tu spomenul, že tí ľudia to majú prirodzene v sebe, robia to, možno začnú s tým napríklad v rodine a že potom takto presiakne aj do tej kultúry samotnej a možno to je tá cesta, lebo aj keď už sme pracovali v nemocniciach a podobne, že mali sme tam prax ako študenti fyzioterapie, tak sme videli, že tí ľudia, ktorí celý život sa starali o svoje zdravie, že aj keď sa im niečo stalo, že mali napríklad úraz, operáciu, nehodu alebo podobne, tak veľmi rýchlo sa vrátili do formy, lebo to telo proste bolo zvyknuté, že to je štandard, starám sa o neho, niečomu dávam, ono mi to vracia. A naopak ľudia, ktorí celý život nič a potom prišla takáto udalosť, tak jednoducho vyslovene ich to zlomil. Ja možno doplním ťa v jednej veci a to je to, že ja som sám na sebe pochopil, že keď chcem niečo spraviť so sebou, tak nikto iný to nespraví, len ja sám. Hej. Pokiaľ ja sa nepostarám sám o seba, tak nikto iný sa o mňa nepostará. Nikto iný nezabezpečí to, aby som bol zdravý. Je to všetko len o mne. A naučil som sa to na tom, že možno zabrdnem do takého, že
poviem to tak laicky, že mal som problém s tým, že ma bolelo brucho. Hej? Že proste mal som také stavy, že som sa ráno zobudil, bolelo ma brucho, celý deň ma bolelo brucho, večer som si išiel ľahnúť, bolelo ma brucho. Či som niečo zjedol, či som nič nezjedol, či som mal detox, či som bol športovať predtým, či som sa dobre vyspal alebo čokoľvek, stále ma bolelo brucho. Hej? Chodil som po doktoroch a doktori mi povedali, vieš čo, máš ťažkú prácu, je to manažérske, je to stres, proste veľa sa pracuje, proste taký bežná taká odpoveď, že to je choroba dnešnej doby, bolí ťa hlava, bolí ťa brucho. Hej? A ja som si na to, jak človek, jak sa hovorí, že proste človek si zvykne na všetko, tak som si na to zvykol a ja som jednoducho fungoval s tým, že ma bolelo brucho. Hej? A takto som fungoval možno 3/4 roka a proste povedal som si, áno, bolí ma brucho, no a čo? A fungoval som, išiel som hrať hokej, išiel som do fitka, čokoľvek a stále som bol proste z toho taký podráždený. No a začal som to potom som si povedal, že takto to proste nemôže fungovať, toto takto nemôže byť. A začal som proste riešiť rôzne veci. Skúšal som či už aj normálnu medicínu, aj potom nejakú alternatívnu medicínu alebo niečo takéto. A keby som o tom rozprával, tak by to bolo samozrejme nádlho. Ale jedného dňa sa stalo to, že proste niečo mi pomohlo a ja som sa zobudil a nebolelo ma brucho. A ja si pamätám, že som sa vtedy rozplakal. Reálne som sa rozplakal, že ja som zabudol, aké to je, keď si zdravý. Ja som zabudol na to, že aké to je, že keď sa zobudíš a proste nič ťa nebolí, nič ťa netrápi, nemáš žiadny problém v tom tele a zrazu sa tešíš, že ideš do práce, zrazu sa tešíš, že môžeš robiť aj také veci, ktoré ťa predtým proste vytáčali alebo ti robili nejaký stres. A ja som zabudol, že aké to je dôležité, že keď si zdravý, že aký je ten pohľad na život úplne iný. A odtedy, od toho momentu proste sa snažím robiť veci oveľa intenzívnejšie a oveľa viacej sa ako keby starať sám o seba. A robím také veci, že chodím otužovať. Hej, chodím pravidelne otužovať, chodím do kryokomory, chodím pravidelne do sauny, chodím pravidelne na masáž alebo na fyzio. A ja neviem, nepijem sladké vody, ráno pijem citrónovú vodu alebo proste nejaký celer si vyšťavujem alebo niečo také. Že nie je to nič extrémne, je to len možno nejaká drobnosť, ktorú robím navyše, len ju robím pravidelne, lebo ja hovorím o tom, že keď robí človek niečo pravidelne a je tam stále tá frekvencia, tak to telo si zvykne, sa naučí. A ja zaklopem, že ja som nebol chorý možno 4 roky, možno 5 rokov. Nič nebolo, ja som nemal chrípku, ja som nemal angínu, ja som nemal nič. Neviem teda, či môžem ďačiť tomuto všetkému, čo robím, ale tak aký je iný výsledok? Lieky neberiem, starám sa o seba a je mi dobre. Ty si spomenul niekoľko veľmi dobrých takých typov, ktoré aj ľudia by mohli implementovať do také tej starostlivosti o seba. Napríklad ty si jedného dňa povedal, že OK, idem žiť zdravo a že zaradil si toto všetko do takého zoznamu aktivít, ktoré ideš robiť, alebo si tak priebežne objavoval, skúšal, pridával, alebo že aký je ten tvoj postup, že keď chceš niečo vylepšiť? Samozrejme, každý je iný, každý človek je jedinečný a na každého vplýva proste niečo iné. Ja tým, že som zistil, že mám nejakú laktózovú intoleranciu alebo proste niektoré veci mi nerobia dobre, tak som to jednoducho musel začať riešiť, že aha, keď zjem toto, tak asi sa nebudem cítiť dobre. A tomu sa začalo pridávať, že čo keď budem robiť ešte niečo iné, že aký to bude mať vplyv na moje telo. Hej? Tým, že som bol dlhé roky športovec, tak som mal nejakú blízkosť tej studenej vode, lebo sme to mali v rámci nejakej regenerácie, tak som to zaradil do svojho životného štýlu, že začal som chodiť otužovať. Hej? A ten pocit z toho otužovania bol fantastický. Viem, čo mi to prináša, viem, ako sa potom cítim a viem, čo môžem robiť. A viem, ako mi to v úvodzovkách zlepšilo tú imunitu. Odbúralo mi to stres, odbúralo mi to napätie, dokážem lepšie možno znášať nejaké stresové situácie. A k tomu som začal pridávať ďalšie veci. Začal som chodiť do tej sauny, pretože tam ma uvoľňovala to teplo, proste boleval ma chrbát, keď sedíte pri počítači, v kancelárii, tak hľadáte veci, ktoré vám pomôžu. Začal som chodiť na tú masáž a poviem to, že chodiť každý týždeň na polhodinovú alebo hodinovú masáž alebo na nejaké ozaj kvalitné fyzio je proste jedna z najlepších vecí, ktoré som mohol zaradiť do svojho životného štýlu. A to nemám žiadny problém. Nehovorím, že ma bolí nejaká noha, alebo ja neviem, ruka, chrbát alebo čokoľvek. Nemám žiadny problém, ale idem tam, lebo to je proste prevencia. Takže robím toto. Pijem už, ja neviem, 4 roky pijem každý deň citrónovú vodu a to niekto si povie, že to je možno hlúposť. A ja si dovolím povedať, že to funguje. Ale môže byť, že niekomu to nesadne. Možno, že niekomu nechutí celer, možno, že niekto neznáša studenú vodu a bude robiť niečo iné. Hovorím, každý je jedinečný a musíš to vyskúšať na sebe. Toto ti pomôže, toto ti nepomôže. Tak jak ja napríklad nemám rád čili a nemám rád kari, tak to nie je. A niekto sa mi smeje, jak to nemáš rád. Čiže niekomu pomáha, niekomu nie. Tak v prvom rade, ako si spomínal, je to taký systém drobností, ktoré si vyskladal za tie roky a tým, že v ňom máš konzistentnosť, tak ti prináša veľký celkový efekt. Určite áno. A dôležitá je proste tá pravidelnosť.
že toto robím každý týždeň, toto robím možno každý deň, toto robím proste neustále už nejaký čas a tá dlhodobosť a tá rovnomernosť, pravidelnosť má proste svoje výsledky. Tak to je, keď to spravím raz za mesiac, tak asi to tomu telu nič nespraví. Napríklad na tej svojej životnej ceste, alebo či už v rámci tých cestovateľských skúseností, máš aj nejaké bizarné skúsenosti so starostlivosťou o zdravie? Že niečo také čudné, čo si zažil alebo vyskúšal? OK, určite áno. Určite áno. Keby som začal hovoriť o takýchto veciach, to by bolo možno aj na knihu, najdlhšie. Ale tým, že som mal to šťastie, navštívil som ozaj krajiny, ktoré sú iné. Tým myslím proste, že pre nás ako Európanov je to exotické, keď navštíviš proste, ja neviem, Taliansko, Francúzsko, to je stále pre mňa to isté, hej. Ale keď už navštíviš také krajiny, ako je, ja neviem, ozaj tá Kambodža, alebo prídeš proste na Srí Lanku, prídeš do Ugandy, prídeš do Brazílie, v amazonskom pralese sme spali. Reálne nie v domčeku, ani v žiadnej chatke, ale reálne sme mali sieť natiahnutú v pralese medzi dvoma stromami a tam sme spali v noci. Predstav si normálne amazonský prales, kde proste všetko, kde sú anakondy, kde sú proste pavúky, kde sú proste všetko možné a my sme tam spali, mali sme svojho guida, ktorý bol s nami a ktorý nám ukazoval vlastne v noci, jak to tam vlastne funguje a čo musíš urobiť. Že my sme spali na tej húpacej sieti, vyzul si topánky, sedíš, ležíš tam, všade tma, nič nepočuješ, jedine za tebou proste nejaké škreky a zvuky od zviera, teraz nevieš, či sa máš modliť, že či prežiješ do rána, alebo nie, chápeš? A on mi hovorí, že prvá vec, najdôležitejšia, keď sa zobudíš v noci o 2:00 a budeš sedieť na vecko, prvá vec je, pozri sa do topánky, či tam nemáš tarantulu. Tak to si pamätám, že to bolo také zaujímavé. No ale keď si sa pýtal na tie bizarné veci, tak napríklad sme boli v tom pralese a bolo tam veľké mravenisko, proste mravci veľký, jak pol malička alebo niečo také. Strčili sme ruku do toho mraveniska, proste mravci ti položili po celej ruke, nechali tam nejakú tú svoju kyselinu alebo niečo také. A to bolo proti moskytom, aby si nebol doštípaný alebo proste niečo také. Čiže my sme sa celí nechali v tom mravenisku voloziť tými mravcami, čo bolo nechutné na jednej strane a na druhej strane to bolo super, lebo my sme cez ten prales normálne prechádzali, ja som nemal ani jeden štípanec. A potom prišla nejaká druhá skupina, nejakí Američania, ktorí boli takí doštípaní a oni mali všelijaké tí spreje a niečo, proste nič nefungovalo. Hej? Alebo sme boli v Keni, a boli sme pozrieť v Masai Mara, boli sme pozrieť taký domáci kmeň. No a ten jeden nejaký šaman, my sme sa s nimi proste rozprávali, žili v takých hlinených kopkách, takých domčekoch, my sme tam sedeli vnútri a rozprávali sme sa s nimi, však mali sme akože prekladateľa. A on si všimol, ja som mal také biele flaky na rukách, neviem, či to boli pigmentové škvrny proste, alebo proste niečo som mal s kožou. A on na mňa tak pozerá a on mi hovorí, že že toto by sme mohli vyliečiť. A ja hovorím, že čo by sme mohli? Že vidím, že máš na sebe proste také biele flaky, že mohli by sme s tým niečo urobiť. Ja hovorím, však ja mám, akože v taške mám taký krémik, čo mi dala kožná z Piešťan a že to si dala na to akože už pol roka a stále to tam mám. Že my máme na to iné riešenie. A ja som hovoril, že dobre, však ja som taký blázon, že vyskúšam všetko a som za každú somarinu. Tak on poslal nejakého svojho, ja neviem koho, taký chlapček utekal a priniesol proste sušený trus z nejakého živočícha, proste z niečoho. A on mi povedal, že to mi natre tú ruku a že mi garantuje, že tie biele flaky nebudem už mať. A predstav si, že ja som sa nahovoril, on mi to natieral tým trusom nejakým, to bolo zmiešané do volačoho, proste nejaká gebuzína s prepáčením. Vážne, ja som mal natretú ruku proste nejakým trusom alebo proste fekáliami alebo proste niečím a reálne mne do týždňa zmizli tie biele flaky z tej ruky. A nič som si na to nedával. Iba toto. A on mi dal ešte proste do nejakého sáčku. Vážne som si to ja natrel ešte doma na hoteli. Mne to zmizlo. Takže toto bolo veľmi zaujímavé, také bizarné. A potom boli také rôzne blbosti, že v Kambodži prišla pani, že keď si dám výťažok z tohoto stroma a z tohoto stromu a z týchto listov proste na vlasy, takže nebudú ti rednúť vlasy, nebudú ti vypadávať vlasy a proste tak sme sa tam všetci natierali proste takou gebuzínou alebo niečím. Čiže áno, tých možností je veľa a ja tým, že verím na alternatívny spôsob života alebo verím na tie aj iné možnosti ako len vedecké, tak jednoducho vyskúšam to, nebojím sa a dám tomu priestor. A častokrát by sa možno čudoval, že ozaj tie veci naozaj môžu fungovať. A ja som sa sám na sebe presvedčil, takže verím tomu.
Niekedy vie byť fajn tá otvorená myseľ, alebo že nepozerať len jedným smerom, že nebáť sa vyskúšať aj niečo iné a ty si toho jasným príkladom. Ja určite, no. Ja som taký, že to cestovanie alebo to spoznávanie je pre mňa také, že snažím sa vidieť a zažiť čo najviac, respektíve ja si hovorím, že chcem zažiť na svete všetko, čo sa dá, aby som mal vlastnú skúsenosť. No a jedine keď prekonáš ten svoj vlastný strach a nejaké svoje predsudky z niečoho, alebo z toho, ako spoločnosť hovorí o nejakých veciach a povie si, dobre, idem do toho, vyskúšam to, uvidím, čo to spraví, tak len vtedy sa môžeš proste dostať niekam. Prekonáš svoj strach, dosiahneš to, čo chceš, zažiješ nové veci a ten život je, dajme tomu, taký plnší, by som povedal potom. Vzhľadom na to, že si taký otvorený človek a nebojíš sa skúšať, tak máš krajiny alebo národy, že s ktorými si máš najviac čo povedať, alebo naopak na druhej strane niekoho, že s kým, že tu si nenájdeme spoločnú reč? Je to skôr zase o tom, aká bohatá je tá krajina, ja by som povedal, že to bohatstvo tej krajiny alebo bohatstvo toho človeka v tej krajine veľmi ovplyvňuje fungovanie toho človeka alebo to nastavenie toho človeka. Hej? Že keď, mám pocit, že áno, veľa ľudí s veľa ľuďmi, všade v tých krajinách sú ľudia otvorení, pripravení ti pomôcť, rozprávať sa s tebou, proste zdieľať možno nejaké veci. Ale keď už ideš ozaj do takého, že poďme sa porozprávať, ja neviem, o živote, o tom, že čo sa deje, aký máš na to názor, tak skôr týchto bohatších alebo európskych alebo proste tých bohatších krajinách, tí ľudia na to keby nemali čas. Hej? Že nemajú čas sa pristaviť, rozprávať sa s tebou, že vieš čo, ja som zažil toto a takto to funguje. A príde mi to také, že tí ľudia sa v tých krajinách ponáhľajú, naháňajú, treba ísť do práce, treba ísť vybaviť toto, treba ísť riešiť to. Ale v tých menej vyvinutých krajinách, ktorých možno nie je až toľko peniažkov, tak tam sú tí ľudia akože otvorení, pripravení proste s tebou rozprávať, vypočujú si, že aký máš problém, vypočujú si, že čo sa deje, povedia ti možno o sebe. A to je zaujímavé, pretože s tými domácimi častokrát možno, že ani nevedia tú angličtinu tak, jak by bolo treba, ale ty musíš do toho zapojiť už proste už aj nejakú gestikuláciu, snažíš sa používať nejaký jazyk. A vtedy ako keby prelomíš ešte viacej tú bariéru, že tí ľudia sa ešte viacej otvoria, že vidia, že si úprimný, že to proste chceš, že sa chceš s nimi dorozumieť. A vtedy, akože ja musím povedať, že ja mám také zážitky s tými domácimi ľuďmi o rozprávaní o tom, jak oni vnímajú život a jak fungujú, že to je tak inšpiratívne a tak ti to dokáže pohnúť so životnými hodnotami, keď sa rozprávaš s cudzými ľuďmi, ktorého proste stretol si ho prvýkrát a zrazu sa rozprávate o takých veciach, že to naozaj môže zmeniť aj tvoje myslenie, si myslím. V rámci takéto otvorenosti a priateľskosti si napríklad podobne otvorený aj skúšaniu, že nových jedál? Že máš takú nejakú krajinu, že kde ti chutí najviac? Áno, určite skúšam jedlá, to akože milujem. By som si povedal, že niekedy bol zmysel cestovania o tom, že idem vyskúšať nejaké jedlo. Hej? Lebo jedlo je naozaj zaujímavé. Jedlo vie byť naozaj unikátne. Častokrát že tie spájanie tých chutí ma dokáže prekvapiť. A áno, ja som človek, ktorý sa nebojí napríklad utratiť peniaze a miniem veľké peniaze, či už na jedlo, na zážitky, ale som človek, ktorý dokáže oceniť to, že keď to jedlo je napríklad lacnejšie alebo niečo také. A tým chcem povedať, že kvalitu alebo chuť toho jedla neurčuje to, že či je to jedlo drahé alebo či je to jedlo lacné, ale to, ako je pripravené a to, kde ho akože nachystajú, kde ho pripravia. Ja poviem, že mne veľmi chutia street foody v Ázii. Chutili mi proste také ojedinelé veci, proste, že vyskúšaš proste jesť nejakého chrobáka alebo proste nejaké zvieratko, čo na prvý pohľad vyzerá, že to vôbec, akože to sa nedá ani jesť, ale vyskúšaš to a povieš si, že aha, že toto je o voľačom inom. Napríklad v Bangkoku, keď sme boli v drahej reštaurácii, kde sme zaplatili, ja neviem, za osobu pre niekoho to je drahé, pre niekoho nie, ja som za jedno jedlo na obede zaplatil možno 150 € a to jedlo vôbec nebolo dobré. Vieš? A tým chcem povedať to proste, že nie vždy peniaze odzrkadlia tú hodnotu alebo tú kvalitu toho jedla. Ale naopak, o ulicu ďalej sme boli na street foode, kde pani sedela na zemi a proste na nejakej dvojplatničke na ulici proste pripravovala nejaké kurá so zeleninou a s cestovinou a so všetkým možným. A naložila mi to jedlo na sáčok. Hej, normálne, že nemala ani tanier, proste normálne mi to položila takto na sáčok. Ja som si to položil na zem, sadol som si na turecký sed normálne na zemi, som sedel, okolo mňa chodili ľudia, autá, bicykle a poviem ti, že to bolo najlepšie kurá, aké som kedy jedol. A to ona chcela odo mňa, neviem, 40 centov prepočte na eurá alebo niečo také.
A veľmi, veľmi dobré jedlá boli tiež na Srí Lanke. Ja neviem, či to je tým proste, že áno, asi. Keď využívajú tie plodiny a vlastne ovocie, zeleninu, tu vlastne to domáce, to má úplne inú chuť, jak keď to doneseš sem. Banán na Srí Lanke, keď ti poviem, že keď si nejedol banán, ja neviem, z takéto exotickej krajiny a jedol si banán iba tu, tak nevieš, ako chutí banán. Ti dovolím povedať. Hej? A na tej Srí Lanke ti proste pani ťa pustí do kuchyne, ukáže ti, ako varí, ako má proste jednoducho zariadenú kuchyňu, ale uvarí ti také jedlo, že proste z toho dokážeš odpadnúť, že jak sa to vôbec dá. A napríklad na tej Srí Lanke tiež taká zaujímavá vec ma teraz napadla, že mali taniere, mali príbory, ale keď mi nakladala jedlo, tak mi naložila jedlo nie na tanier, ale ten tanier dala do igelitky. Hej? A bola igelitka a vlastne naložila mi to jedlo na tú igelitku. Čiže mal som tanier bol v igelitke a jedlo bolo na igelitke. A ja sa pýtam, že prečo to spravila? A ona povedala, že tá igelitka je čistejšia ako ten tanier. Lebo že voda je špinavá a keď umývajú taniere, tak sú tam nejaké baktérie a že tá igelitka je čistejšia, tak ja som mal na igelitke jedlo. A vlastne tam jedia tiež napríklad bez príboru. A to som si aj ja zvykol a to som sa napríklad naučil. Že mne sa stáva aj teraz, koľko razy v Bratislave idem na menúčko cez prácu, vybehnem z hotela, idem do vedľajšej reštiky sa najesť a ja strašne veľa vecí jem rukami. Že nejem proste, samozrejme nie polievku, ale ja keď som v reštike napríklad kura, alebo proste, ja neviem, aj hranolky, alebo čo, proste ja všetko jem rukami. Že to neviem tým príborom. To som sa naučil proste v zahraničí a ma naučili proste, že tak je to jedlo oveľa chutnejšie, oveľa viacej si ho vychutnáš, že bereš si menšie porcie, pomalšie ješ, vychutnávaš si to, že stále to má aj zase vplyv na možno na to zdravie, že sa neprepchávaš tak, ale vlastne to, jak mi to chutilo, to bolo super. Čiže odtedy jem všetko rukami a vyzerám asi smiešne aj v Bratislave. No. To je taký zaujímavý tip. Ako tým si ma zaujal, tak priznám sa, že to vyskúšam. Vyskúšaj, určite. Ti hovorím, že keď začneš jesť jedlo rukami, tak pochopíš, že to je chutnejšie a oveľa viac si to budeš užívať, to jedlo. Mnoho ľudí si nosí z krajín rôzne suveníry a podobne. Ja mám takú poznámku, na ktorú by som sa ťa možno mohol spýtať alebo tak. Takže myslím, že z Brazílie to bolo, že čo si priniesol ty nejaký netradičný suvenír. Vedel by si o tom povedať viacej? Prišiel som domov z Brazílie a proste mal som problém s tým, že bolo ma brucho. Zase nemohol som jesť, bol som nafúknutý, proste všetko možné, čo k tomu patrí. A začal som asi po 2 týždňoch, lebo som si hovoril, že hádam to prejde. Po 2 týždňoch začal som chodiť po doktoroch, no a začali mi robiť rôzne testy. No a bol som doma mesiac, hej. A po mesiaci mi volali z nejakého výskumného ústavu, neviem, či tuším v Českej republike dokonca až. A volali mi, že zistili, že mám nejakú exotickú chorobu alebo exotické ochorenie, že mám nejakú špecifickú salmonelózu, že či som niekde bol. A ja hovorím, že samozrejme, že som niekde bol. Oni povedali, že prečo si to nepodal, že si bol niekde v zahraničí. Ja som možno tak ja neviem, že to mohlo mať nejaký vplyv. No a zistilo sa, že som si doniesol exotickú salmonelózu z Brazílie. A proste dali mi na to nejaké lieky a chvála Bohu zaklopem, že to po niekoľkých týždňoch pomohlo. Ale ozaj, akože toto patrí k tomu. Boli sme v Brazílii, boli sme v tej Amazonke a skončili sme v nejakej domorodej dedinke, kde sme s domácimi jedli, ktorí proste pripravovali jedlo a mali tam domáce zvieratá, zrazu tam proste opice s nami boli a my sme jedli banány, jedli sme proste nejaké ovocie, zeleninu. No a tak čo ty vieš, tak cestuješ, vyskúšaš, nevyskúšaš, nevieš, vyskúšaš, doneseš si domov salmonelózu. Takže aj to patrí k tomu a ja za to ďakujem, lebo však to patrí, vieš, cestovanie, život, vieš, že žiješ, nevyskúšaš. Niekedy ľudia sa zbytočne nechajú odradiť alebo častokrát sú takí paralizovaní, že čo ak sa niečo stane, čo keď toto, ale vyzerá to tak, že na základe tvojich bohatých skúseností, že je to skôr taká veľmi raritná vec, že niečo také sa prihodí. Toto asi áno. Akože ja mám zážitkov naozaj veľa. Skôr sú všetko také adrenalinové a také, že kedy som si povedal, že Kirka, ty asi není si normálny, že čo tam ideš robiť, keď ideš pozorovať do džungle gorily a tie tam chodia okolo teba, čiže to je tiež také zaujímavé. Ale ja som zastancom toho, že pokiaľ to proste nevyskúšaš a nejdeš niečo zažiť, tak jednoducho to nezažiješ. A keby som mal počúvať všetkých ľudí okolo, ktorí mi hovoria, nechod tam, je to nebezpečné, alebo na čo tam ideš, môžeš byť doma, ušetríš peniažky a môžeš vidieť radšej niečo iné, tak áno, môžem, ale nemusím. Proste je to moja voľba a moja voľba je taká, že idem a zažijem. A určite by som nepovedal, že sa treba báť. Keď sa budeš báť, tak môžeš stať doma.
Možno tak na záver by som sa ešte spýtal na takýto tvoj tip, lebo veľa ľudí napríklad majú možnosti a prostriedky na to, aby mohli cestovať a niekedy to aj nemusí byť veľmi drahá záležitosť, ale povedia, že jednoducho na to nemajú čas, lebo vždy niečo, nejaká povinnosť, nejaká súťaž, rodina a podobne. Ako ty si dokážeš jednoducho na takéto aktivity vyčleniť čas? Máš na to nejakú filozofiu, tipy, triky alebo podobne? Tým, že pracujem v takom sektore, že som v podstate manažér a manažujem nielen prácu, ale manažujem aj čas a hlavne svoj čas, tak manažovanie času sa stalo mojou každodennou ako keby nejakou činnosťou. A ja si ten čas manažujem tak, aby som jednoducho mohol cestovať, pretože viem, že to cestovanie je pre mňa zdroj energie a že viem, že keď niekam nepôjdem nejaký čas alebo čo, tak na konci dňa mi to bude ubližovať a tú energiu potrebujem, čiže snažím sa nájsť ten čas, kedy cestovať. Veľmi často to spájam s tým, že mám spojené víkendy a predĺžené víkendy, kedy si aspoň na 3-4 dní odbehnem niekam bližšie, či už po Európe, alebo to spájam s nejakými štátnymi sviatkami alebo proste s nejakými konkrétnymi voľnami, kedy si preč napríklad aj v Brazílii, keď som bol preč 18 dní a z toho som potreboval dovolenku iba 9 dní, lebo to bolo vykryté či už sviatkami, víkendami a niečím takýmto. No a to manažovanie toho času, áno, však ja pracujem 8-10 hodín denne, mám normálnu prácu, okrem toho mám nejaký súkromný život, snažím sa venovať sebe, športu aj všetkému možnému. Ale ten čas jednoducho, keď chceš a keď niečo naozaj chceš a proste niečo potrebuješ, tak nájdeš proste ten spôsob vždycky. Áno, môžu do toho prísť rôzne udalosti, situácie, čo sa samozrejme stáva, ale nestane sa to vždy. Hej? Keď hľadáš, ako to vyriešiť a keď hľadáš cestu, tak ju určite nájdeš. A tie prekážky, keď aj prídu, tak ich prekonáš a proste pôjdeš. Čiže pre mňa je najdôležitejšie to, že ja viem, čo chcem a viem, že to potrebujem a že to chcem a ten spôsob vždycky nájdem. Mne sa veľmi páčila tá tvoja myšlienka, lebo veľa ľudí vníma ten čas, ktorý strávi pre seba, napríklad na úkor rodiny alebo niektorých povinností, že vnímajú to ako určitú obetu alebo stratu. A ty si povedal, že berieš to ako investíciu, ktorá sa ti vráti v podobe tej energie. Určite áno. To mám tiež samozrejme na sebe vyskúšané. A poviem to tak, že pokiaľ ten čas, aj obmedzený čas tráviš efektívne, tak ti stačí aj menší čas na to, aby to bolo ako keby lepšie. Hej? Prirovnám to napríklad k deťom, akože deti ešte nemám, ale prirovnám to k tomu, že častokrát som sa staral, či ja neviem, o sestranicu, alebo proste o nejakú neteru, alebo niečo také. A pokiaľ napríklad tráviš, je to veľmi laicky povedané, že pokiaľ tráviš napríklad hodinu s tým malým dieťaťom a nevenuješ sa mu hodinu, že si tam není napríklad hlavou, že sa hráš na telefóne alebo niečo také, tak to vôbec nemá takú hodnotu, ako keby si sa mu venoval napríklad 20 minút a intenzívne. Proste intenzívne sa mu venuješ, rozprávať, že proste cíti, že si pri tebe, tak to má úplne inú hodnotu. A to som chcel prirovnať tomu vlastne, že netreba sa možno báť a investovať ten čas aj pre seba, pretože viem, že pokiaľ ja nespravím niečo preto, aby ja som sa cítil dobre, tak potom nemôžem ani s niekým ďalším tráviť čas a ten čas bude dobrý. Chápeš, že keď ja som si nesplnil sám seba, že potrebujem teraz hodinu ísť behať a viem, že mi to pomôže, tak to idem spraviť. A viem, že potom som energický, mám náladu, som pozitívny a môžem sa proste venovať všetkému ostatnému. Ale pokiaľ napríklad nepôjdem, tak aj tie ostatné hodiny, ktoré budem tráviť s niekým iným alebo robiť niečo iné, tak budem nervózny, lebo som si nevyriešil to, čo som si chcel vyriešiť, to, čo som potreboval. Čiže ja by som povedal, že netreba sa báť a keď proste potrebuješ nejako ty si dobiť vlastné baterky, tak to jednoducho správ, pretože na konci dňa musíš ty mať energiu na to, aby si vedel fungovať. Ty musíš byť šťastný sám so sebou, aby si potom mohol proste to šíriť ďalej. To si myslím. Ďakujem, som veľmi rád, že sa s nami podelil práve o tieto tipy, že si ich mohol priblížiť aj ľuďom. Mne sa veľmi páči, že oni korešpondujú aj s našou filozofiou, lebo niekedy áno, treba si nájsť trošku, dá sa povedať v úvodzovkách takéhoto sebeckého času pre seba, lebo keď ten čas investuješ sebe, tak vďaka tomu rastieš, rozvíjaš sa, si šťastný a práve to šťastie, ktoré si tým získal, dokážeš násobne vrácať späť a potom zase to okolie ti to vráti. Presne tak. Takže ďakujem ti za to. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Ďakujem.